prídeš tým pádom sem. Ďakujem pekne. Čakaj tu. Ešte nie. 15-ročný veterán, ale ešte nám chýba k nemu štartové číslo. Nám ešte chýba. Aj. Akurát som chcel povedať, že ide na istotu, ale nevadí. Hlavne, deti, držte si uška. Podotýkam, že Tsunami jazdí brutálnou rýchlosťou a má zrýchlenie a teraz sa držte z 0 na 100 za 1,7 sekundy. Naloží, ale to nevadí. Hlavne, deti, držte si uška.